Dobrý deň, moje meno je Eva Turňová, som z realitnej kancelárii Shargreo. Rada by som vám predstavila pekný slnečný trojizbový byt v širšom centre mesta Senec na najvyššom podlaží zatepleného bytového domu s veľkou priestrannou slnečnou terasou. Poďte sa nám spolu pozrieť. Ak táto nehnuteľnosť spĺňa všetky vaše kritériá, príďte sa na vlastné oči presvedčiť a možno práve vy budete tými šťastnými majiteľmi tohto nádherného slnečného trojizbového bytu.